Vážení hostia, vážený pán riaditeľ Poľsko-Slovenského domu, milí kolegovia, dovolte mi, aby som otvorila výstavu našich žiakov v rámci projektu Erasmus+ pod názvom City in Photo, mesto na fotke. Tento projekt začal 1. maja 2022 a končí 1. maja 2024 a výsledkom tohoto projektu, veľmi zaujímavého projektu, sú práve vystavené fotky. Tento projekt sme na Slovensku, kde sa naučili základy fotografie a postupne boli v Nemecku a nakoniec sme skončili v Turecku a môžete vidieť, ako títo žiaci postupovali vo svojom umení a ako to vyšperkovali už v tom Turecku. Ďalej vám, alebo bližšie vám o tom porozprávajú vlastne účastníci tejto mobility, naša žiačka Katarína Mikulová, Oliver Žula a Henrich Grich. Nachádzame sa v priestoroch Poľsko-Slovenského domu v Bardejove, v centre mesta, kde sledujeme práve prebiehajúcu výstavu fotografií k projekte City in Photo, čo je v preklade Mesto vo fotografii. Srdečne pozývame celú verejnosť, všetky mestské školy a obyvateľov mesta Bardejov, aby sa prišli pozrieť na činnosť našich žiakov zapojených do projektu. Z našej školy tam bolo zapojených 6 žiakov, 3 sú už momentálne mimo našej školy na strednej škole. Gregor Šverha, Natália Vagaská, Darina Žofajová, tým ich pozdravujeme na ich gymnázia. 3 žiaci sú ešte u nás na škole, sú to Katarína Mikulová, Oliver Žula a Henrich Grich. V tomto momente rád by som poďakoval našim partnerom z Nemecka, z Turecka za perfektnú spoluprácu. Zdravíme Dieter Schulze, pán riaditeľ, sociálny pracovník Kevin Eve, tým Radke, učiteľ matematiky z Nemecka, takisto z Turecka, Elif Osturk, Ismail Joruk, pán riaditeľ, bolo to vynikajúca spolupráca. Prejme všetko dobre, nech sa vám v živote darí. Projekt končí, priateľstva pokračujú, takže bolo to jedna perfektná jazda a my sa z toho veľmi, veľmi tešíme. Takže zážitky mám veľmi úžasné z celého projektu. Navštívil som všetky 3 krajiny, Slovensko, Nemecko aj Turecko. Zdokonal som veľmi svoju angličtinu, veľmi veľa priateľov nových som stretol. Som vďačný za celý tento projekt a rád by som ešte raz si to zopakoval. Tak tento projekt mi určite veľa dal, tým, že aj Turci bývali u nás a my potom u nich, tak sme získali aj nových priateľov, sme stále v kontakte. Tiež aj po tej jazykovej stránke sme zdokonalili svoje jazykové zručnosti a ďalej sme získavali aj slovnú zásobu z angličtiny. Takže ja som tiež veľmi rád za to, že som sa mohol zúčastniť na tomto projekte a že som vlastne spoznal nových priateľov, tureckých aj nemeckých a zlepšil som si vďaka nim slovnú zásobu a s niektorými som aj ešte stále v kontakte. No a veľmi som rád za to, že som vôbec mohol sa zúčastniť na obidvoch častiach projektu. Tak čo sa týka fotografie, celý projekt bol vlastne o fotografii a za každú časť projektu sme sa zlepšovali a je to vidno aj na každých fotkách, ktoré kto sfotil. V Turecku sú samozrejme fotky najlepšie, lebo bol to vlastne záver projektu a doporučujem každému cestovať.
Samozrejme, jazykom projektu je anglický jazyk, keďže Turci, Nemci a Slováci potrebujú mať jednotný jazyk a v tomto zmysle si naši žiaci naozaj zdokonalili jazykové schopnosti. Keď boli na Slovensku Turci, tak bývali v našich rodinách a podobne naši žiaci bývali v tureckých rodinách, čiže boli na seba viac menej odkázaní jazykovo a myslím, že vznikli aj také dlhotrvajúcejšie priateľstvá, ktoré budú trvať dlhšie ako samotná doba projektu. V tomto zmysle je Erasmus vynikajúca vec a naozaj ďakujeme našej škole, že zapája školu do takýchto medzinárodných projektov.